Tak, nech sa páči. Dneska tu máme pre vás takýto boxík. Hej, vyzerá zaujímavo. Tak uvidíme, čo v ňom bude, keď ho otvoríme. Dobre, hej, no takto by sme ho mali. Tak, nech sa páči. Dobre, no tak poďme na to. Čo sa nám tu skrýva? No. By som mohol povedať, že je toto veľmi pekná, hej, akože. Veľmi pekná karta. Necháme ju tunak. Máme ten prvý insert v týchto kartičkách. No. Poďme sa na ďalší. Takto trošku to urobíme v rýchlosti. Á, nech sa páči, Prospekt. Veľmi pekná karta. Veľmi pekná karta, hej. Neviem, čo vy na to poviete, ale akože úplne, že zaujímavá. Hej, môžete vidieť, že zaujímavá kartička. A Rocky. Nech sa páči. A All Star. Zaujímavá karta. Pokračujeme. No nech sa páči, nech sa páči. Originál. Nechcem byť sprostý, ale tento ročník má niečo s Detroitom, nebo je tu strašne veľa pekných kariet z Detroitu. No, poďme, takto. Pim, pam a máme to hotové. Chlapci a dievčatá. Eric Staal. Smith. Brat. Rocky, nech sa páči. Ďalšia Rocky karta. Hudon. Chris, nech sa páči. Nech sa páči, Marian Gáborík. Neočakávali sme toto, neočakávali sme. Rocky Hika. Travis Zajac. Tak to je chudák. To je riadne kokocké meno. Že Zajac. Ako sa voláš? No ja sa volám Zajac a ty? No ja som vlk. No. Tak, pokračujeme. Pozrite sa, no tak táto karta tiež je veľmi pekná. Veľmi pekná. Nevidno ma dobre, ale ten brankár som ja, hej. Ten brankár som ja tam. No, Rocky, nech sa páči. All Star.
Šutér. Ala! No tak toto som neočakával. Hej, neviem, no vy to asi nebudete moc dobre vidieť. Taylor Hall. Taylor Hall. Nech sa páči. Viete, odkiaľ je? Z Kanady je napísané. Nech sa páči, ale veľmi pekné, hej. Nech sa páči, necháme to tu. Tu necháme takto, že roky. Checklist. Nech sa páči. Roky. Necháme tu. Clarkson. Necháme tu. No tak nech sa páči. Conor McDavid. Nech sa páči, chlapci a dievčatá. Hej. Táto karta by bola po piči, kebyže ešte takže je limitka. Chápete, že jedna z jednej. Roky. Nech sa páči. Checklist. Ďalší z ďalších. Prospekt. Nech sa páči. Pekný insert, hej. To si môžeme porovnať s touto. Nech sa páči. Fakt sú to veľmi pekné karty. Môžem povedať, že sú veľmi pekné. No a to by sme mali, že roky. Thomas. All Stars. Mal by sa ohoriť. Však by sa mal ohoriť. To má ako taká koza tú bradu. Tak, nech sa páči. No ešte máme tu na posledné dva balíčky. Tak poďme, nech odpadneme. Zase z tých pekných, čo máme radi. Necháme tu. Ďalšia, že roky. Tak a poďme k poslednému balíčku. Simo. V lete bol na kúpalisku a si nedal krém. Tuka raz. Roky i Travis. Je hotovo. Tak, nech sa teda páči. Rýchlo to urobíme takú malú rekapituláciu. Hej, tak ako vidíte, tých základných kariet nemali veľa. Hej. No ak som si dobre všimol, tak ani jedna limitka. Ale pravda je taká, že neviem, či tu vôbec mala byť. No, to je jedno. Nech sa páči, máme tu pekné množstvo roky kariet. Hej. No, dneska už vieme, ktorí sú dobrí a ktorí sú zlí. No, potom tu by sme mali tento All Stars Team. Ak si všimnete, hej, nechcem byť zlý, ale ak si všimnete, no tak niektorí sú strašne škaredí chlapci. Ale strašne škaredí. No ale nevadí, nemôžu byť všetci takí pekní ako ja.
No potom asi najlepšie karty z celého boxu, nech sa páči. Tak tieto dve sú úplne, že super karty. Necháme tu. No potom sme mali inzerty, hej, že takýto pekný. Tento. Podobný ako aj tento. No, potom sme mali tieto tri inzerty. Veľmi akože pekné, nemôžem povedať. Jediné, čo vám poviem, že mohli by ich trošku zmeniť. Nech není aj Rocky, aj Prospekt ten istý chlapec, ale nevadí, hej, je to OK. Nejdeme do nich. Nejdeme sa do nich obúť. Necháme to tak. No potom tu na tento originál 6. Tiež veľmi pekná karta. Jediné, čo sa mi nepáči na to, že je to box nový. Hej, jedno s druhým. Má rohy. Na viacerých kartách sú rohy trošku takéto, hej, akože zničené. No ale no, nevadí. Vidíte? Napríklad na tejto jeden roh. Na kamere tak nevidno, tento roh tiež je trošku, no ale to je OK. Dobre, no tak ďakujem vám za pozornosť, tak uvidíme sa zase onedlho. Čau, čau.